Ja naviažem na predchádzajúceho rečníka, v podstate zaznelo tu, kam to Európska únia dopracovala a akú cestu má ďalej Slovensko, aby prežilo alebo si uhájilo svoj priestor, obhájilo svoj priestor vzhľadom na to, v akom stave je Európska únia. Koncepcia zjednotenej Európy v záujme deklarovanej mierovej budúcnosti a ekonomickej prosperity od začiatku smerovala postupnými krokmi bruselskému centralizmu. Je otázne a v súčasnosti vlastne už je evidentné, komu najviac vyhovuje kasta eurokomisárov, bruselská byrokracia a integračná štruktúra rôznych inštitúcií. Bruselský centralizmus je zlyhaním a problémy starého kontinentu nerieši, ale naopak prehlbuje a vyvoláva opodstatnenú nespokojnosť a kritiku. Možno ho reformovať, vylepšiť v záujme členských krajín Únie? Veď práve stredná a východná Európa je momentálne fackovacím panákom, pretože si dovolí pochybovať o kvotách utečencov z Ázie a Afriky, ktorých majú prijať jednotlivé európske štáty, stanovených Europolitbyrom a podporovaných jeho oddanými služobníkmi. Kto vypovie poslušnosť, prestáva byť obľúbeným a spoľahlivým lokajom a nastupujú vyhrážky a vydieranie eurofondami. Cukor a nič, eura a náklad. Ruka v ruke s týmto prístupom kráča aj vnúcovanie multikulturalizmu, ktorý zlyhal rovnako ako bruselský centralizmus. Už dávno nejde o vzájomné obohacovanie kultúr, životných štýlov a civilizačných výnimočností, ale o zápas, o nadvládu, dominanciu a diktovanie pravidiel agresívnejšou a militantnejšou komunitou, ktorá ctí len svoje tradície, len svoje náboženstvo a len svoje normy. Vzdáme sa vlastnej identity, koreňov a odkazov našich predkov, aby sme vyhoveli pomyselným a vnúcovaným experimentom sociálnych inžinierov, pasovaných na hlásateľov akéhosi zvráteného spoločenského napredovania. Máme ďalej lipnúť na integračnej podriadenosti v bruselských intenciách a nechať si nahovárať, že sme povinní znášať dôsledky koloniálnej politiky západných štátov a ich novodobých konfliktov na Blízkom východe, severe Afriky a v strednej Ázii v podobe nekontrolovateľnej vlny imigrantov z krajín zmietaných vojnami, fanatizmom a nedostatkom. Povedzme si otvorene. Napriek tomu, že v najvyšších európskych štruktúrach je slovenský komisár, alebo na poste predsedu Európskej rady momentálne pôsobí poľský politik, Únia slúži predovšetkým nemeckým a francúzskym záujmom. Pokiaľ ide o zahraničnú politiku, Brusel zohráva úlohu poslušného asistenta geostrategických plánov anglosaského sveta americko-britskej koalície. Ukázal to aj najnovší prípad s Ukrajinou a ponúkanou asociačnou dohodou, čo napokon viedlo bratovražednej vojne medzi Ukrajincami a Rusmi. Rovnako to bolo aj v nedávnej minulosti v rámci vojny medzi slovanskými národmi na Balkáne, ktoré sa zmenili na poslušných čakateľov pred bránami Bruselu na členstvo v Európskej únii a NATO. Pre slovanské národy v strednej a východnej Európe zostala v rámci bruselského centralistického modelu úloha poslušných štatistov, ktorí sa vzdali trhov, samostatnej hospodárskej i zahraničnej politiky a spejú do štádia nesvojprávnosti. Ak prejavia vlastný názor, ako teraz v prípade krajín V4, Balkánu a novej poľskej vlády v odmietaní západom nezvládnutej imigračnej politiky, okamžite sú na politickom a mediálnom pranieri. Hovoriť o idei slovanstva ako o vzájomnej kultúrnej prepojenosti, hospodárskej spolupráci a koordinácii zahraničnej politiky slovanských národov a ich samostatných štátnych útvarov v záujme spoločných cieľov si vyžaduje aj kritický pohľad do vlastných radov. Slovanské národy si same totiž sťažovali svoju pozíciu a vybíjali vlastný potenciál a energiu vo vzájomných krvavých konfliktoch. A tak ochotne poslúžili záujmom vonkajších síl, zameraných na ich oslabenie, rozvrat a manipulovanie. Žiaľ, ešte stále nie je minulosťou konštatovanie Ľudovita Velislava Štúravyho diele Slovanstvo a svet budúcnosti. V skutku, srdcelomné divadlo je to vidieť, ako národ v Európe počtom najväčší je rozbitý, porozdeľovaný, všade len víťaznú káru cudzincov ťahá, iba ako materiál na pohodlné stavby pre iných slúži a za odmenu za to všetko je potupom zasypaný, hanobením obhádzaný. Napísal to síce v 19. storočí, no ešte aj v 20. i 21. storočí Slován sa oboril na Slovana a vzťahy Poliakov, Ukrajincov, Rusov či Srbov, Chorvátov, Slovincov sú stále otvorenými ranami, do ktorých si pusol oni samotní i tzv. Priatelia a spojenci zvonku, pretože takíto rozaštierení Slovania najviac vyhovujú nikým nevoleným silám, ktoré majú svoju predstavu, ako deliť Európu, ako ju spravovať a potom v jednom poslušnom košiari usmerňovať v rámci nového svetového poriadku.
A k tomu ešte vo vlastných radoch slovanských národov je ochotná piata kolóna slúžiť pre tučnú odmenu, kariéru a osobný prospech komukoľvek na úkor všetkého a všetkého, či učiteľ politické elity, médiá, alebo tzv. Občianskych aktivistov neschopných inej predstavy, než akú im predostreli inštruktori z tzv. Západného demokratického slobodného sveta. Všetko ostatné je pre nich populizmus, extrémizmus, naivný romantizmus alebo služba Moskve. Keď som už pri sypaní soli do otvorených rán piatej kolónie a médiách, tak naše informačné prostriedky hlavného prúdu, čiže v súčasnej terminológii mainstream, ideu slovanstva nepovažujú za hodnú pozornosti. Skôr naopak. Čo správa, komentár alebo diskusia, to ďalší príspevok k vzájomnej nevraživosti a polarizácii slovanského sveta z pozície washingtonsko-bruselských mentorov. Úplne jedno, či išlo o verejnoprávne médiá, alebo súkromné v bulvárnom alebo spravodajskom duchu. Počas balkánskych vojen v poslednom desaťročí minulého storočia sme počúvali vždy a zásadne len o krvilačných Srboch, trpiacich Bosniakoch, prípadne hrdinských Chorvátoch, ktorí si etnicky vyčistili územie od srbskej menšiny bez akýchkoľvek pripomienok západných ochrancov ľudských práv. V ďalšej etape sme sa dozvedali o vojných divých Srboch a nevinných Albáncoch, pretože takto predostrieli svetu tlačové oddelenia a hovorcovia USA, NATO a Európskej únie. Žurnalistická úderka oceňovaných a renomovaných propagandistov a prestitútov vytrvalo vykresliť do dnešných dní obraz srbských hrdlorezov a vojnových zločincov, ale na okraj spomenia aj obdobné prípady zo strany Chorvátov, Bosniakov, vlastne islamizovaných Slovanov, prípadne z kosovskej oslobodzovacej armády. Rovnaký postup uplatňujú médiá hlavného prúdu, aj pokiaľ ide o informovanie o súčasnej Ukrajine s bojom na Donbase, kde sú ukrajinskí vojaci a dobrovoľné prápory s banderovým odkazom vnímaní ako hrdinovia a ruské obyvateľstvo ako putinovskí separatisti, ktorí podporujú ruské vojenské komanda na ich ceste od Donecka a Luhanska až do Karlových Varov. Ruské obyvateľstvo na Kryme je pomílené, no Tatári sú statoční bojovníci za jednotu Ukrajiny. Našim mediálnym vlastným trubám je všetko úplne jasné. Rusi a Srbi sú jednoznačne vinníci napätia, konfliktov a vojnových zločinov. Slováci a Česi, ktorí odmietajú z otvoreného náručia vítať budúcich staviteľov mešit a organizátorov no-go zón, kam nevstúpi noha neverca, sú xenofobovia a rasisti, a dobrý Slovan je ten, kto v hlbokom predklone čaká na inštrukcie z transatlantických centrál. Ide o akúsi zvrátenú snahu deliť národy v strede a na východe Európy na tzv. Dôstojných Európanov, oddaných pokynom eurokomisárov a amerických diplomatických inštruktorov a nehodných Európanov balkánskeho typu a spoza Uralu, pretože sa nepodriadujú falošným prorokom akejsi otvorenej spoločnosti, financovanej z pochybných finančných zdrojov ešte pochybnejších filantropov. V našich printových a elektronických médiách nečítame, nepočujeme a nevidíme ani zmienku o tom, že všetky tieto konflikty nahrávajú tretej strane, nie ich účastníkom, že následky to má rovnako pre všetkých, či už sú to Srbi, Ukrajinci, Rusi, Chorváti alebo Poliaci, žiadny apel na spoločné záujmy, blízku identitu, nápravu historických krív a skoncovanie s nekonečnou odplatou, ktorá nič pozitívne neprinesie. Nie, nemusí ísť o nekritické hlásanie slovanskej vzájomnosti, ale aspoň o pokus snažiť sa objektívne a nestranne informovať bez vytvárania pozitívneho obrazu o jednej strane a neustáleho hanobenia a kritizovania tej druhej. Aj pri ďalšom faktore zohrávajú médiá dôležitú úlohu. Ide o covidnú mediálnu výchovu multikultúrnosti. Samozvaní lektori nám vytrvalo štepujú, ako ľudský blízko máme v Nepálčanom, Tibetanom, Kurdom, Albáncom, Sýrčanom či Afgáncom, ale paradoxne nás delia neprekonateľné diaľky od balkánskych Slovanov, Rusov, Bielorusov či Poliakov. Ak začneme pripomínať ideu slovanstva, dozvieme sa, že je to nereálna, časom prekonaná chimera z minulých storočí, ktorú možno tak nanajvýš spomenúť na rozptýlenie počas hodiny dejepisu. Ako je to teda s ideou slovanstva, ktorá by mohla znova ožiť ako jedno z aktuálnych východísk z ruín dvoch neúspešných európskych procesov, bruselského centralizmu a vnucovaného multikulturalizmu? Oponenti ponúknú okamžitú odpoveď, či je riešením utopiť sa v ruskom mori, keďže Rusko bolo a je pre stupencov panslavizmu alebo novodobého obrodenia slovanských ideí to vedúcou silou. No rovnako sa možno utopiť aj v bruselskom mori, v oceáne nového amerického storočia alebo vo vodách nového svetového poriadku, v mase zdegenerovaného stáda bez identity sebapoznania a perspektívy kontinuálneho rozvíjania historického odchádzu predchádzajúcich generácií. Jednotlivé slovanské národy zažili na vlastnej koži rôzne negatívne skúsenosti aj z vlastnej dielne,
ako polonizácia, čechoslovakizácia, sovietizácia, juhoslovanská federalizácia, odhliadnúc od iných importovaných, ako maďarizácia, germanizácia, islamizácia či amerikanizácia. Koncepcie vnúcované despotickým centrom na úkor jedných a pre upevnenie moci druhých. Takia cesta určite nevedie. Máme skúsenosti s Osmanskou ríšou, sovietským impériom i novodobým sofistikovaným západným diktátom. A vždy tu zohrávali dôležitú úlohu vnútorné rozbroje, skorumpované domáce politické elity a neschopnosť poučiť sa zo všetkých otrasov a pokusov o ovládnutie a diktovanie. Najvyšší čas, tým ešte nie je neskoro, aby Slovania z rôznych kútov Európy pochopili, že je nevyhnutná rázna zmena v prístupe k sebe samým. Nájsť spoločnú reč na základe historickej skúsenosti a dnešnej reality v medzinárodných vzťahoch. Uvedomiť si potenciál všetkých zdrojov, ktoré jednotlivé slovanské štáty majú k dispozícii a nenechávať sa tlačiť do úlohy ľudovitom štúrom spomínaného materiálu na pohodlné stavby pre iných. Máme viacero možností. Skončiť v lepšom prípade ako európoidná konzumná masa lacných pracovných síl, či ako prívesok amerického ekonomického priestoru v nenáročnej duchovnej úrovne, v tom horšom prípade ako súčasť eurokalifátu fanatických halahových stúpencov. Prípadne hľadať inú možnosť. Uvedomiť si, že sme navzájom na seba odkázali. Nevrácať sa k prekonaným koncepciám, neefektívnym pokusom a na princípe vzájomnej spolupatričnosti vytvoriť vlastnú víziu oživenia slovanskej idei v novodobom chápaní v podmienkach 21. storočia. Na začiatok postačí zaceliť staré rany našej búrlivej histórii, nenechať sa manipulovať a byť si vedomý spoločnej tvorivej sily a možnosti. Ďakujem za pozornosť.